ideme do Gadierskej doliny. Do Gadierskej doliny. Do Gadierskej doliny. Za všetko môže zanedbaný ses. No comment. Mama! Hlavne, že sme si zabalili desiatu. Ježiš. Ide ti to super. Choď, choď, choď. Pridaj. Pri vstupe do Gadierskej doliny je aj tento fešák. Ďurko Jánošik, viete prečo? Lebo v roku 1921 si bratia Siakelovci, keď išli natáčať film Jánošik, vybrali práve túto dolinu za miesto, kde sa tento film natáčal. Prvý film o zbojníkovi Jánošikovi. 300 hrmených. Stoj, 300 hrmených! 1300 je málo. Ako to Jánošik zbíjal, ako to hovoril, že Bohu dušu a mne dukáty. Bohu dušu a mne niečo na jedenie. Zaslúžená odmena. Povozili sme sa na elektrickej kolobežke, tak si doprajeme palacinky. Ty komik. Ako sa ti páčil dnešný výlet? Nádherný bol. Príjemná cesta. Vzduch je tu nádherný. Mi dobre sa mi dýchalo. Po ceste sa mi strašne dobre premýšľalo. Neviem, že či tebe, ale ja som bola úplne v inom svete. Ja som dávala pozor, aby som nespadla. To užívala. A páčilo sa mi, jak sme stretli tam tých ľudí, ale to asi je irelevantné pre nich. Boli veľmi zlatí, pozvali ma na pivo. Nealkoholické. Samozrejme, birel. Je to výlet vhodný aj pre tých, ktorí majú malé deti a chcú ísť aj s kočikom, lebo tá cesta je v pohode. Že to je super výlet, že to nie je veľmi náročné. A keď si zoberiete so sebou správneho parťaka, tak vám vyčaruje aj úžasný účes na záver. Výlet to bol perfektný, úžasný, fantastický, nezabudnutelný. Môžeme ísť domov. My tiež ďakujeme za pohostenie, za prívetivosť Gadierskej doliny. Musím povedať, že je tu čisto, že je tu nádherne, krásne a pre turistu je to úplne, povedala by som, turist friendly. Lebo naozaj perfektné parkovisko priamo pri vstupe do Gadierskej doliny, výborná reštaurácia po ceste, požičovňa tých kolobežiek alebo bicyklov, úžasná. Skrátka, vrele odporúčame.